Ja som sa o tejto projekcii v Londýne dozvedel relatívne nedávno a myslím, že moja účasť je primárne naviazaná na projekciu filmu, v ktorom účinkuje Sergej Polunin. Ja to budem produkovať v Českej republike ako premiéru a práve s producentkou Simonkou Matáskovou sme sa rozprávali o tom, že by bolo možno zaujímavé toho Sergeja predstaviť predtým, než príde osobne do Prahy. Ja som sa práve dnes ráno zamýšľal nad tým, že vlastne mňa by najviac zaujímala tá prvá otázka, pretože myslím si, že to je presne to, čo potom udá nejaký tón a náladu a jak sa to ďalej povezie. Takže ako komplexu sa nebojím, pretože my sa na nejaké vlny asi potom zvezieme, ale najviac ma zaujíma prvá otázka, pretože väčšinou aj veľa mojich známych a priateľov, ktorí ma poznajú, sa ma často pýtajú, že co ty vlastne deláš, čomu sa venujem. Takže a samozrejme to môže ísť rôznymi smermi, takže sám som zvedavý, ako sa to vyvinie. A čomu sa venujem? Tak ja som vlastne producent, novinár a PR agent. To je taká trojica práci, ktorá sa vlastne veľmi pekne dopĺňa. A ono to bol celoživotný proces, že človek vlastne si z tej každej oblasti vyberie to, čo mu najviac sedí a pak vlastne mu prichádzajú do cesty ďalšie a ono sa to potom vlastne, ono to potom vyzerá, že človek sedí na rôznych židlích, ale vlastne je to všetko zastrešené pod nejakou jednou hlavičkou. Mňa najviac baví preklikávať medzi nimi, pretože myslím si, že človek, keď je dlho v jednej vode, tak proste stratí nejaký challenge, ale pokiaľ má práve tú možnosť delať aj počas jedného dňa tri rôzne práce, tak vlastne ostáva stále nejakým spôsobom svieži. Ja by som bol veľmi rád, ak by si diváci našli cestu do divadla Royal, kde budeme film uvádzať. V Čechách budeme mať tri projekcie, takže naozaj tá kapacita je relatívne limitovaná, ale je veľmi fajn a bol by som rád, aby českí diváci vedeli o tom, že celá tá projekcia vzniká vlastne v priamej spolupráci s celým produkčným tímom, ktorý je vlastne BBC v Londýne, plus produkčná spoločnosť, ako aj s účinkujúcimi, s Davidom LaChapellom, so Sergejom Polunírom. Takže v tom je vlastne tá energia naprosto iná, aj preto vlastne som rád, že ten Sergej sa objaví v show Jana Krauza nejak mesiac predtým, než príde osobne do Prahy, takže ten trh vlastne sa na to nejakým spôsobom pekne pripravuje. Môžem povedať, že necítim sa vôbec nervózny, ale je to vlastne veľmi pekná satisfakcia, keď si predstavím, že ja som pred nejakými necelými 10 rokmi dostal diplom práve v Londýne na vysokej škole a potom ťa vlastne život zavedie úplne iným smerom a potom vlastne máte možnosť hodnotiť tie všetky cesty a podeliť sa o tom s niekým, kto možno práve sa nachádza na začiatku tej cesty a nevie, kam ten smer pôjde.